Z týchto knížiek, ktoré tu vidíte, sú z minulého roku 4. Jan Luzáši a jeho Bystruška, vybrané básne Pavla Sožina. Tu je takáto knižka z edície prekladovej poézie svetovej Eldon Nolan, to je kanadský autor, to sú vybrané básne. A Rozprávkový vláčik, to je knižka pre deti, ktorú napísal môj otec. Pre mňa to bol úrodný rok, čo sa týka ocenení, ktoré sú dôležité, ale možno by som časť tých ocenení vymenil za to, aby to vydavateľstvo vedelo same nejako fungovať, aby vedelo prežiť, aby vedelo nejakým spôsobom z mesiaca na mesiac existovať bez toho, aby som ho musel prikrmovať z takých iných zdrojov. Ako viete, knižka Jana Buzašiho získala cenu Dominika Tatarku. Táto knižka môjho otca, Rozprávkový vláčik, bola vyhodnotená ako najkrajšia detská knižka zimy 2008. Chýba tu ešte jedna kniha, Debutanta, ale to je taký debutant, s ktorým som vlastne pracoval asi 3 roky na tom rukopise. Joe Palaščák, je to chlapec z Košic, ktorý predtým nikdy nepublikoval. Je to absolvent Filozofickej fakulty, tohto roku končil a vydal knižku, ktorá sa volá Teloj, a tá knižka, ako som sa minulý týždeň dozvedel, získala prémiu ceny Ivana Krasku, čiže to je cena za debut. Žiadna knižka cenu nezískala, teda žiadna knižka sa porodcom nepáčila tak, aby získala tú cenu, ale toto je vlastne také najvyššie ocenenie. Nedali cenu, dali iba prémiu, ale táto tu neleží, lebo som na ňu asi zabudol.